Teraz pôjdeme opačným smerom. Máme zadané, že sinus sa rovná 1 polovica a my máme vypočítať tento uhol x. Môžete si pomôcť touto tabuľkou. Pozrieme si tam sinus, ktorého uhla je 1 polovica, uhla 1/6. Takže 1/6 to je 30 stupňový uhol. Takto. Toto je tu tých 30 stupňov. To znamená, že táto y-nová súradnica tohto bodu je 1 polovica. Takže by sme mohli pekne napísať, že x sa rovná pi šestín a plus perióda 2kπ. Lenže keď sa na to lepšie pozriete, sinus je 1 polovica len tohto uhla, tohto 30 stupňového uhla. A čo tento uhol? Keď si zoberiem, toto keď si predĺžim takto tak, sem, a tu, tento uhol, pozrite sa, spĺňa definíciu. Druhé rameno, kde mi pretne jednotkovú kružnicu, dostanem dôležitý bod a jeho y-nová súradnica je hodnota funkcie sinus tohto uhla a tá jeho y-nová súradnica je tiež 1 polovica. To znamená, že tento bolo len jedno riešenie tejto rovnice. Druhé riešenie x2 je tento červený uhol. Na koľko to je? Keď je toto 30 stupňov, aj tento malý tu bude 30 stupňov. Toto je teda 1/6, toto bude tiež 1/6 z pi. Celé 1 pi je 6/6 minus tá 1/6. Toto, čo mi tu zostalo, je 5/6 pi. 5/6 pi a plus ešte perióda 2kπ. No, z tohto dôvodu, že sú tam dve tieto riešenia, my riešime, aj ste to videli, na hodine sme to robili takto. Nerobili sme to takýmto spôsobom, že hneď sme išli do tabuľky, ale urobili sme si, ja som vám hovorila, nakreslite si jednotkovú kružnicu. Zaznačite si toto číslo 1 polovica v súradnicovej sústave. Keďže sme sinus, tak na y-novej osi, tu na y-novej dám 1 polovicu. A teraz urobíme takto rovnobežku. Pamätajte si, že sme robili rovnobežku buď z y-ovou alebo z x-ovou, v tomto prípade z x-ovou osou, kde mi tá rovnobežka pretne jednotkovú kružnicu, tak tam dostanem tieto dva dôležité body, ktoré keď spojím so začiatkom súradnicovej sústavy, dostanem druhé ramená tých uhlov, ktoré sú riešením. Toto je jedno riešenie. Toto je rameno toho druhého uhla, ktorý je tým druhým riešením. Dobre? Takže preto my tam robíme túto rovnobežku, lebo na tej rovnobežke sa nachádzajú všetky body, ktoré majú y-novú súradnicu, 1 polovica a teda aj kde pretne jednotkovú kružnicu, aj tieto dôležité body z tej jednotkovej kružnice majú y-novú súradnicu 1 polovica. Keď majú y-novú súradnicu 1 polovica, znamená to, že to je hodnota tej funkcie sinus. Jednak tohto uhla, pi šestín, ale tohto uhla 5/6 pi. Ešte ste sa ma bohužiaľ viacerí pýtali aj, že čo to vlastne znamená táto perióda, túto 2kπ. Tak. My sme si teda povedali, že keď mám 30 stupňový uhol, tak hodnota funkcie sinus je 1 polovica. Zoberme si teraz, zoberme si uhol 30 stupňov plus 360 stupňov. A teda 1 krát 360. Takže by som si zobrala, aký by som mala uhol. Nakreslím to sem do tohto. Tu budem mať tento 30 stupňový uhol. A 360 znamená, že urobím takto na prázdno celú jednu otočku. Tam, kde som začala. Takže tu mám 30 stupňový a odtiaľto celý uhol. Potiaľ to, takto, toto by bol ten uhol týchto 30 plus 360, to je 390 stupňov. Aká by bola hodnota funkcie sinus takéhoto uhla? No taká, kde zas druhé rameno toho uhla pretne jednotkovú kružnicu, tam dostanem bod a sinus je y-nová súradnica tohto bodu. No lenže ja keď sa naprázdno túto otočím, tak ja vlastne skončím na tom istom druhom ramene
ako bolo rameno tohto uhla a to isté rameno mi pretne jednotkovú kružnicu v tom istom bode a ten istý bod má stále y-ovú súradnicu, tú istú 1 polovica, to znamená tú istú hodnotu funkcie sinus. To znamená, že sinus 30 stupňov sa rovná sinus 30 stupňov plus 360 stupňov. A teraz zoberme si ešte uhol, že 30 stupňov plus 2 krát 360 stupňov. To znamená, že 2 krát sa otočím, ale na prázdno. Budem mať takto. Tu mám 30 stupňový uhol. A odtiaľto sa idem točiť. 1 krát sa otočím na prázdno, 2 krát sa otočím na prázdno. Tu mám tento uhol, nebudem to teraz počítať, koľko to je. Tu som dostala to isté rameno, ako mal aj tento uhol, aj tento uhol. No a to isté rameno mi pretne jednotkovú kružnicu v tom istom bode. Ten istý bod má tú istú y-ovú súradnicu, 1 polovica. A to znamená, tá y-ová súradnica je to vlastne hodnota hodnota funkcie sinus tohto uhla. To znamená, že toto sa rovná sinus 30 stupňov plus 2 krát 360 stupňov. Takto môžem pokračovať 4 krát, 5 krát. To znamená celé násobky týchto 360 stupňov, toho jedného celého koliečka. Ale ja sa môžem točiť aj na opačnú stranu. Ja môžem mať tu 30 stupňov a poviem si a minus 360 stupňov. A zase pristanem na tom istom ramene. Alebo môžem si dať, že 30 stupňov a minus 2 krát 360 stupňov. Takže aj nielen kladné celé násobky 360 stupňov, ale aj celé záporné násobky 360 stupňov. A to presne nám vyjadruje ten zápis, to 2 kapy. Toto matematici je taký úzus, že sa to píše ako 2 kapy, ale vlastne to znamená, že to je K, kde to Kčko je Z zo Z, to je to celé číslo. Musí to byť celá tá otočka, celá buď v kladnom smere, alebo v zápornom smere. Takže K je zo Z, to mám tu Kčko, K krát, a toto 2π, no keď mám uhol v radiánoch, tak píšem aj tú periódu v radiánoch a to 2π je tých 360 stupňov. Dobre? Takže tá perióda znamená toto tu.